Predstavte si, že ste nový zamestnanec a nastúpite v pondelok ráno o 7 do práce. Podpíšete ešte nejaké dokumenty, medzi ktorými aj školenie, pracovné postupy, pridelia vám ochranné osobné pracovné prostriedky a začína sa váš úvodný deň v práci. Idete spolu s vedúcim do výrobných priestorov, kde vám niečo v rýchlosti ukáže a dá vám k dispozícii už aj nejaké pracovné činnosti, ktoré by ste mali vykonávať. O 9:30 už sedíte v nemocnici a zašívajú vám prst. Aj takéto situácie sa stávajú u zamestnávateľov a dá sa povedať, že je ich pomerne dosť veľa. Ako vlastne má zamestnávateľ riešiť úraz hneď v prvý deň, pár hodín po nástupe zamestnanca na pracovisko? Koho je vina, že sa stal pracovný úraz? Zamestnanca alebo zamestnávateľa? Poďte sa započúvať do dnešnej epizódy a určite sa dozviete aj mnohé ďalšie zaujímavosti. Bezpečný deň, milí poslucháči, vítajte v BOZP pod lupou v podcaste, kde s úsmevom na tvári odhaľujeme nebezpečné situácie v pracovnom prostredí a vydávame sa na dobrodružnú cestu za poznatkami o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci. Spoločne budeme rozoberať príbehy, tipy a rady, novinky a všetko, čo sa týka bezpečnosti, aby ste sa cítili pripravení na to, čo na vás číha v pracovnom prostredí. Tak si pripnite bezpečnostný pás a vyrážame do labyrintu BOZP. Dobrý deň, milí poslucháči a diváci podcastu BOZP pod lupou od spoločnosti OCHSAS. Vítajte v ďalšej epizóde a ja som si dnes prizvala už pre niektorých, ktorí nás častejšie počúvate, aj známeho môjho kolegu Tomáš Uhárček. Tomi, ahoj. Ahoj, Lenka. Vítam ťa opäť u mňa v podcaste. A nie, že by som si sama netrúfla na túto tému, ale dostávame teraz v poslednej dobe naozaj viacero takých podnetov od poslucháčov, čo som veľmi rada naozaj, že nás počúvate, pretože chcete sa dozvedieť aj rôzne konkrétne odpovede na situácie, ktoré sa stávajú priamo vo vašich firmách. A jednou z takýchto situácií je naozaj aj práve to, čo som v úvode už spomenula, a to je, ako prvý deň mám riešiť situáciu pri nástupe alebo po nástupe, tesne po nástupe zamestnanca, čo sa týka zaučania, zaškolovania na nejakú konkrétnu pozíciu, pretože naozaj je podľa mňa veľmi dôležité uvedomiť si práve to, že keď o 7 alebo o 6 to je jedno ráno niekto nastúpi na pracovisko v prvý deň, kedy má zabsolvovať všetky procesy, školenia a možno oboznámiť sa vôbec ako tak celkovo s tou výrobou alebo s tým pracovným procesom, a my ho rovno hodíme do vody a plávaj. Uč sa plávať sám, veď všetci to tu tak robia. Ja s tebou úplne súhlasím, v mnoho prípadov, aj teda, ktoré neskončia zrovna, tak negatívne, ako si povedala, ale keď sa človek potom niekedy dozvie z toho, čo tí ľudia píšu, alebo ti opíšu ten proces, tak je to práve o tom, že sú doslova hodení do vody a úplne tam absentujú nejaké základné veci z hľadiska tej BOZP, ktoré by mali byť dodržané a s ktorými by mal byť aj ten zamestnanec nový, oboznámený. Predsa je to nové pracovisko, nová pracovná pozícia častokrát, takže sú tam nejaké náležitosti, ktoré je určite potrebné dodržať a veľmi často sa nezabúda. Tomi, ja viem, že aj nedávno sme dokonca riešili aj mi takú situáciu, ja som si dokonca našla aj súdne spory, ktoré vyhral v podstate strana ako keby zamestnanca, čiže zamestnávateľ naozaj v plnej výške niesol zodpovednosť, že sa stal pracovný úraz nejaké 2 hodinky po nástupe práce a tiež ho rovno poslali pracovať a jednoducho zamestnanec si tak hlboko porezal prsty, že bol ošetrovaný. Zamestnávateľ nechcel prevziať vlastne zodpovednosť ani tú vínu za ten úraz, pretože tvrdil, že zamestnanec postupoval v rozpore s nejakým stanoveným pracovným bezpečnostným postupom. Ale nakoniec tento súdny spor dokonca vlastne ten zamestnávateľ prehral, pretože sa zistilo, že v tých zácvičných hodinách prvotných vlastne ten zamestnanec nemal poskytnutý dostatok informácií ani o rizikách, o nebezpečenstvách, odhliadnúc vôbec od toho, že školenie bolo naozaj len podpísané na papieri a ten človek už na súde potom
On povie, ako to bolo, povie, dali mi podpísať papiere. Ja som si vlastne ani nič sám neprečítal, oni mi ani nič nepovedali. A tu mi ukázali, tu je stroj, pracuj, veď vieš, ako sa s tým robí. Je to úplne bežný nejaký stroj, ja neviem, dajme tomu nejaký sústruh. Aj v predchádzajúcej práci si robil na sústruhu, tak akože čo ťa mám na tom sústruhu zaučať, nie? Áno, s tým súhlasím, to je veľký problém vo väčšine a čas výnimka zamestnávateľov, že presne v tých úvodných momentoch, keď je ten zácvik alebo ukazujú aj tomu zamestnancovi v rámci toho zácviku nejaké pracovisko, tak si predstav, že je tam, ja neviem, rôzne sú v rámci tej haly nejaké odvetvia, kde sa vyrábajú nejaké veci. V rámci toho ho prevádzajú po všetkých tých častiach. A teraz ten zamestnanec by mal byť oboznámený s rizikami nielen pri tom stroji, ako bude, ale on sa bude pohybovať napríklad, bude prechádzať cez sklad, tam sú nejaké iné rizika, bude si chodiť brať materiál, neviem, niekde do nejakého skladu iného, príručného, zase prechádzať cez nejaký priestor iné rizika, čiže on by mal byť s tými rizikami všeobecnými, teda všetkých rizikách, ktoré mu hrozia na pracovisku, mal byť oboznámený, presne ako hovoríš. To, že pracoval predtým na sústruhu, je síce fajn, ale každý ten sústruh má možno je od iného výrobcu, má iné bezpečnostné podmienky, ako sa s ním pracuje, musíš možno iné OPP dodržať, iný pracovný postup, používaš iné chemické látky, čiže to není, že teraz unblock robíš na sústruhu, tak teraz ovládaš všetky. Samozrejme, tie možno základné veci sú rovnaké, ale tie špecifické veci, s tými treba toho človeka oboznámiť, treba mu ich vysvetliť, aby potom presne, ako si povedala, že keď už príde nejakej tej situácii, ktorá neskončí priaznivo a ten človek sa dostane možno do súdneho sporu, tak potom, keď sa to preukazuje, môže to byť teda samozrejme negatívne pre toho zamestnávateľa, negatívne dopadnúť. Ja by som možno ešte tu ti aj skočila do reči, čo sa ja teda v praxi stretávam. Zabúda sa v podstate na to a každý teda vždy prihliada len na to, že veď sústruh je sústruh, máme z neho nejaký návod, k tomu sústruhu máme určitý pracovný alebo bezpečnostný postup a tak ďalej, tak na ňom stále to hovorím o tom jednom stroji. Ale mnohí si neuvedomujú, že každý zamestnávateľ môže mať ten sústruh v úplne inom prostredí osadený. Čiže rizika tomu zamestnancovi nevyplývajú len priamo z toho samotného stroja, ale z celého prostredia, v ktorom sa sústruh nachádza. Čiže veľakrát na sústruhu sa ten úraz ani nestane, alebo ten faktor, priamo ten zdroj nepochádza zo sústruhu, ale stačí, že mám iba zle uložené káble, zakopnem a už sa mi stane nejaký úraz. Možno práve na tom sústruhu alebo na nejakom stroji. Čiže na prostredie sa zabúda a to je špecifické u každého konkrétneho zamestnávateľa. Áno, s tým úplne súhlasím, že to je tiež veľký faktor. Ako by to malo v podstate byť, dajme tomu, že tak čo najlepšie k ideálu toho zákonu nášho, lebo 100% firma a 100% zabezpečiť BOZP sa nedá. Nebudeme klamať ani našich poslucháčov, divákov. Jednoducho, vždy je tam ľudský faktor, takže vždy je tam určité riziko a percento zlyhania, aj môže dôjsť dokonca aj k mechanickému poškodeniu strojov a tak ďalej. Ale tak, keď sa chceme tak priblížiť k nejakému takému ideálu, ako by to malo vyzerať, ako by vlastne malo vyzerať tie prvotné dni alebo prvotné hodiny. Lebo nie je dobre, keď si všetko naplánujeme, zamestnávateľ to pekne rozplánuje. Dneska o 7:00 nastúpiš, do 7:30 ti vydám všetky OPP, ktoré mám na tvoju pozíciu rozplánované, všetko mi tu popodpisuješ. Zatiaľ mi len podpíš, BOZP po obede sa tomu budeme venovať. A choď prosím ťa tu s týmto vedúcim alebo tým lídrom, on ti ukáže výrobnú halu, lebo dneska sme v sklze. Fakt dnes nemáme čas tu na tieto byrokratické veci, ako je školenie, alebo riešiť tu nejaké veci ohľadne toho, aké tu máš nejaké povinnosti, práva a tak ďalej. Dneska potrebujeme robiť. Takže to ideálnejšie, ako by to malo byť? No ten ideálny základ za mňa je určite, ako si ty povedala, čo sa často odkladá na potom, na neskôr, je určite začať s tým školením, kde sa tomu človeku vysvetlia tie základné veci, tie jeho povinnosti, tie jeho pravidlá, čo má dodržovať na tom pracovisku. Takisto, ako sa správa na tom pracovisku, to je tiež veľmi podstatné, lebo
keď to zoberieme zase niekde z praxe, tak vysvetliť mu, ako som spomínal, tie rôzne výrobné časti, ako sa správať, keď prechádzam skladom, kadiaľ môžeme chodiť, po akých napríklad komunikačných uličkách, ktoré sú pre mňa, aby som nechodil tadiaľ, kadiaľ chodia vysokozvyšné vozíky, to len ako príklad hovorím, hej, že to sú také tie základné veci, s ktorými tým človek by mal byť v prvom rade oboznámený. Často sa zabúda napríklad umiestnenie lekárničiek, kde máte, hej, keď sa vám stane nejaký úraz, nejaká kniha drobných úrazov, takisto trošku zabrtnem do tej požiarnej časti. Máme nejaké evakuačné trasy, kde máme nejaké zhromaždisko v prípade požiaru, ako použiť ten hasiaci prístroj, keď teda každý ten zamestnanec má povinnosť uhasiť požiar, keď ho spozoruje, alebo pokúsiť sa ho uhasiť. Takže to sú také tie povinnosti základné, ktoré za mňa musia byť, aby vôbec som toho človeka pustil na to, že idem mu ukazovať to pracovisko. Samozrejme, ako som hovoril v úvode, uvoznámiť s tými rizikami. Tu vám hrozí to, tuto a tuto. Takže a ten človek potom môže sa už dostať, napríklad si ty povedala s tým vedúcim, a že ideme si pozrieť pri ten konkrétny stroj, kde budeš pracovať a tak ďalej. A samozrejme potom vysvetliť tie náležitosti, ako sme sa bavili tiež ohľadne toho stroja, alebo teda s čím bude pracovať v prostriedku. Vieš čo, mňa teraz k tomuto napadla jedna taká situácia, alebo taký paradox, že v jednej firme som sa takto raz aj rozprávala. Boli to ženy a jednalo sa tam vlastne o to, že dali im školenie prečítať, a nie len teda, že o bezpečnosti, ktoré s nimi mal prejsť možno nejaký bezpečnostný technik, ale mali tam určité parametre, pretože tie ženy vlastne prekladali určitý tovar, materiál a stretávali sa teda naozaj s hmotnosťami okolo 15 kg plus mínus, čiže medzi 12 až 15 kg. A dali to tým ženám prečítať, čiže nevysvetľovali im to a ona si všetko pekne prečítala, no pochopila všetky tie náležitosti, čo ju teda v rámci tej práce čaká a tak ďalej. A po nejakých 5 hodinách tej práci, keď teda prekladala tieto veci, tak na druhý deň už im proste do práce nenastúpila, pretože ona skonštatovala, alebo teda dôvod toho bolo, že ja som si nepredstavovala, že tých 15 kg je tak veľa a po 5 hodinách práce ja to už nebudem chcieť ďalej robiť. Čiže veľakrát je ten paradox, že niektoré veci sú naozaj na tom papieri také jednoduché. Povedzme si, že vždy výsledok, keď niekde nevidíme za tým celkovú tú prácu, takže to pôsobí na nás, že aké je to ľahké, aké je to jednoduché. A potom fyzicky, keď sa stretnem s tou realitou, tak zrazu je to diametrálne rozdielne. Čiže ja by som možno, že k tomu aj povedala, že aby sa nezabúdalo aj na to, že tým ľuďom v rámci toho zácviku, napríklad aj tých prvotných dní, lebo ja si myslím, že zacvičiť človeka alebo zaučiť ho, to nie je o školení BOZP. To je o celom jeho pracovnom procese. Mala som tu v podcaste aj Tomáša Železníka, ktorý vlastne tých vedúcich zamestnancov alebo majstrov učí, ako majú pristupovať aj k nováčikom, ako ich majú zacvičovať. A to sú dlhodňové procesy, kým tomu človeku prejdeme s ním všetky linky, všetky procesy, ukážeme možno aj nejaké vychytávky, tu si radšej pomáhaj s vozíkom paletovým, neprekladaj to ručne a tak ďalej. Toto, čo si povedala, je za mňa ideálny stav. Že by mal byť. Ako by mal byť. A v praxi snažia sa tí zamestnávateľia urobiť podľa mňa maximum, čo sa dá, ale tak veľakrát aj tí vedúci pracovníci sú trošku, by som povedal, že perovaní aj z tých vrchnejších pozícií, presne ako si povedala, že sú nejaké termíny, deadliny, ktoré treba dodržovať, ale súhlasím s tým, že proste ten zácvik je neoddeliteľnou súčasťou toho BOZP alebo tej časti BOZP, pretože či už sa jedná, ako si ty povedala, s tými bremenami, manipulácia s bremenami, aj to by malo byť súčasťou zácviku, ako budem tie bremená zdvíhať, hej, keď idem manipulovať, presne ako ty hovoríš, nejakým paletovým vozíkom, kadeľ sa budem pohybovať a podobne. A práve ten zamestnanec je za mňa ten prvý, ktorý je v kontakte s tým, kto mu tie informácie odovzdáva, a to je ten vedúci alebo nejaký človek, ktorý ho sprevádza, a on mu má dať ten dobrý návyk prvotný. A hlavne, vstúpim ti, prepáč do toho, a vedúci zamestnanec si musí uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec, a to je, že on priamo zodpovedá za toho svojho podriadeného a zo zákona o bezpečnosti je vlastne zodpovedný aj za zdravie a má zodpovednosť vykonávať úlohy a povinnosti zamestnávateľa priamo vlastne tohto zákona, ktoré sa týkajú. A
Toto sa trošku obávam, že si to tí vedúci zamestnanci možno pri týchto nováčikoch až tak neuvedomujú, že už od prvého dňa mám ja za toho človeka tú zodpovednosť. Tak presne tak, vyplýva to zo zákonníka práce. Ja myslím, že tam v paragrafe 83 sa mi zdá, že niekde tam je to spomenuté, aké sú, že vedúci pracovník dá dodržiavať ten BOZP, o tie pravidlá BOZP na tom pracovisku musí kontrolovať, starať sa to zamestnanca a podobne. A čo som chcel povedať, za mňa je to aj taká možno téma, ktorá sa teraz dostala do popredia, že je to aj o takej tej kultúre toho BOZP na tom pracovisku. Viem, že my máme za sebou pár úspešných projektov, kde sme kde sme tú kultúru, myslím si, že celkom úspešne aj pozdvihli v tých firmách. Práve preto aj, lebo tí riaditelia mali také, alebo tí konatelia, tých firiem, ten chtíč robiť s tým niečo. A často je to o tých ľuďoch a teda o tých vedúcich pracovníkoch, že krásne to už teraz niekde na tých konferenciách, keď sa pohybujeme a tak to tí ľudia vyzdvihujú alebo spomínajú, že ako sa hovorí tak ľudovo, že ryba smrdí od hlavy a keď on nevidí tých vedúcich pracovníkov, že to robia, konajú bezpečne, majú TOPPčka, tak prečo by som to mal robiť ja, hej? A to je podľa mňa súčasťou aj toho zácviku, že keď už ten vedúci pracovník povie, alebo teda ukazuje tomu zamestnancovi, že tu budeš manipulovať s týmto obrobkom a máš tam nakreslené nástroje, že máš mať okuliare a respirátor a nejaké napríklad protiporezné rukavice a on mu to ukazuje bez všetkého, tak povieš, vedúci mi to ukázal bez všetkého. Prečo by som to tak ja mal robiť, hej? Že tam mňa je to vec, ktorá úplne od toho základu absentuje a bije sa to. Je presne to v tak rozpore. a za mňa je to súčasťou toho, keď bývajú aj my, ja mám tie školenia, tie veľké opakované BOZP v rámci tých zákonných lehôd, tak je vždy pozitívnejší ohlas, alebo teda vždy je to fajn, keď sa zapájajú aj vedúci pracovníci, lebo vedia o tých veciach, nie? Že často v tých firmách, alebo tí aj ľudia, čo spomínajú, keď nám píšu, alebo sa dožadujú nejakých informácií, tak práve aj oni spomínajú, že často chýbajú to vedenie, chýba na tých školeniach a potom darmo ty to povieš tomu zamestnancovi, keď tam sa to nedieje vyššie. No, hej? Takže to je za mňa tiež taký dôležitý krok, ktorý by mal byť dodržaný. Áno, my čo sme aj spomínali, alebo na začiatku ja som spomenula, existuje normálne súdny proces, ktorý teda ten zamestnávateľ v prípade toho prvého dňa aj prehral. A viem, že teda, keď som si pozerala ten proces, tie vyhodnotenia, že čo všetko, aký bol výsledok, tak vlastne súd priznal vinu v plnej miere zamestnávateľovi práve z toho dôvodu, že síce dali podpísať školenie, úvodné, aj z bezpečnosti, aj z požiarnej, aj s pracovnými postupmi. Dokonca v rámci teda toho úvodu pridelili mu aj monterky, pracovné rukavice, ochranné topánky a tak ďalej. Ale v skutočnosti ho prakticky nezaučili na tú danú pracovnú činnosť. A výsledok vlastne toho súdneho sporu bol ten, že súd neprihliadal na to, že si zamestnávateľ splnil byrokratické zákonné povinnosti, čiže podpísanie prezenčky zo školenia, ale prihliadal na to, do akej hĺbky toho daného človeka zaučil zamestnávateľ prostredníctvom nejakého vedúceho majstra, to už je jedno nejakých tých vyššie postavených zamestnancov, na tú konkrétnu pracovnú činnosť. A stal sa teda jeden pracovný úraz, veľmi obdobný, tiež sa to stalo v úvodných hodinách, kde zamestnanec prechádzal spolu so svojím vedúcim, sprevádzal ho teda po výrobných procesoch a zamestnanec videl, že sa posúva vozík s naloženým materiálom, proste sa z nejakého dôvodu, možno, že tam bola šikmejšia plocha, sa rozbehol vozík, tak ho chcel zachytiť a porezal si na ňom ruku, tak, že musel ísť okamžite na ošetrenie a zostala z toho PNK cez 1 týždeň. A teraz nastáva otázka. Mal mu zamestnávateľ dať už v úvodných hodinách rukavice? Prečo nemal zamestnanec rukavice? Lebo keby mal rukavice, neporeže sa. Za mňa je to, čo sme sa bavili o úvode. Pohyboval sa v rámci toho zácviku po tých pracoviskách. Sú tam rôzne riziká. To není o tom, že chytíš nejaký kontajner, ale tam konkrétne v tej výrobe, kde je kopec rôznych plechov, ktoré majú uskladnené, pohybuje sa okolo. Za mňa už v tých OOPPčkách tam určite mal ísť, mal ich mať a tak sa pohybovať v rámci toho zácviku po tých jednotlivých pracoviskách. Druhá vec je zase tá, že sme sa bavili,
že aj tie OPPčka, veľa ich spomíname, ale tí ľudia musia vedieť aj tie OPPčka, kedy ich mám použiť, v ktorom prípade, hej, že na čo zmyslúžia, na akú ochranu. Ja napríklad, môžem z vlastnej skúsenosti povedať, mám rodinného príslušníka, ktorý nastupoval do práce, teraz do novej a stalo sa to, že po tých, ako ty hovoríš, úvodných administratívnych veciach, a zase to bolo len o podpise, sa postavil jeho prístroj a tu rob. Ukázali mu ako, asi tak 15 minút a to je všetko. A tu rob, a on zrazu sa ma potom pýta, keď sme sa stretli, že a vieš čo, ja tam mám aj nejaké piktogramy, že mám tam okuliare, sú tam rukavice, je tam respirátor a ja z toho nemám nič. A ja hovorím, no tak si to treba aj spýtať. A keď si prišiel pýtať, tak povedali, však si len zácviku, to ešte nepotrebuješ. Hovorím, to tak nefunguje. A to verím, že to nie je ojedinelý prípad, preto nechcem to zase že haniť, ale aj tá zodpovednosť tých zamestnávateľov, aby si uvedomili, že teda majú aj nejaké zodpovednosti voči tým zamestnancom. Zase tí zamestnanci majú tiež nejaké povinnosti voči zamestnávateľom, to netreba tiež zabúdať. Ale to by malo ísť tak ruka v ruke za mňa. Hej? Že nie, že toho človeka hneď odpingpongujem na začiatku. A ja si tiež myslím, že potom ten človek sa tak bude trošku aj chovať. Hej? A zase ešte, keď nadviažem k tomu úrazu, čo si spomínala. Ja teda, není som na nejakej manažerskej pozícii, ale akože ja keď príjmem nového človeka a on sa mi v prvých 2 hodinách je zašitý a 10 dní alebo 2 týždne mi PN-kuje, tak prvých 10 dní mu platím ja ako zamestnávateľ a užitok môj z toho zamestnanca je aký? No, Nijaký. A ešte najhoršie na tom je, že nemôžeš ho ani vyhodiť. Presne tak. Ukončiť s ním, aj keď je v nejakej dobe, dajme tomu, že tej skúšobnej lehote, pretože je zákonníkom práce chránený, je v ochrannej lehote. A teraz si porovnaj zase inak, že tých 10 dní PN-ky platba toho zamestnávateľa, čo musíš tú PN-ku platiť minimálne tých 10 dní. Je to aspoň nejakých 50% určite? Jedno, v porovnaní s tým, že by si mu dala tie OPPčka, tie rukavice, napríklad protiporezné za koľko, pár euro. Ano. Je to neporovnateľné. No je to neporovnateľné. A to nehovorím o tom, že ten človek je doma a nerobí ti tú produktivitu práce, podľa mňa. Čiže za mňa sú to také veci, že ktoré, ja chápem aj tých zamestnávateľov, že sa na to pozerajú mnohokrát cez čísla, ale treba sa pozrieť podľa mňa cez takéto čísla. Dlhodobé. Z dlhodobého hľadiska. Hej, že napríklad často sa stáva, že aj my keď prídeme do novej firmy, hej, že v rámci toho vstupného auditu si pozrieš nejakú knihu úrazov a teraz tam zistíš, že za mesiac tam majú 20 porezaní na nejakých ostrých ranách. No tak keď to napočítam ako PN-ku a zmením iba nejaké látkové, ktoré dávajú rukavice za nejaké napríklad protiporezné, hej, že teda majú tú vyššiu ochranu proti porezaniu, tak zrazu koľko peňazí ušetríš oproti tomu, že zmeníš len rukavice. No jasné. Takže to sú nebudeme si klamať, veľa je zamestnancov, ktorí radi využívajú PN-ky a všetky vymoženosti, ktoré poskytuje aj zákonník práce a musí ich zamestnávateľ trpieť. Ano. Ale je to určite aj o tej kultúre, čo si ty hovoril, že jednoducho, keď ja už od začiatku zamestnanca učím tomu môjmu mindsetu, tej kultúre, ktorú mám nastavenú a ten zamestnanec, nechcem byť zlá, ale aj my ľudia sme v určitých veciach takí, jak zvieratka. To, čo vidím, k tej situácii sa prispôsobujem. A keď budem vidieť, že všetci to tak robia, málo kto je taký extrovert alebo exhibicionista, až by som nazvala, že ja budem iná, ja tu teraz narobím úplne iné veci a budem sa chovať extrémne inak. Nebude, prispôsobí sa danej situácii. Ale je to presne opačne. Keď nikto nedodržiava, ja nechcem byť ten extrémista, ktorý to dodržiava, lebo oni ma nezoberú do partie, oni na mňa budú ukazovať prstom. Ona nosí všade OPP, čo je? Veď to tu nenosíme 20 rokov, hej? Takže ono aj jedna, aj druhá stránka je taká, že čo robí väčšina, tomu sa aj zvyšok prispôsobuje. Tak a ešte doplním jednu vec, že keď to správne začneš robiť, možno keď buduješ firmu, alebo si menšia firma a začneš tých ľudí učiť, tak tí noví, ktorí budú prichádzať, alebo budeš zväčšovať firmu, tak ako si ty povedala, pôjdu s tým davom, ktorý je to naučený, lebo nebudú chcieť vyčnievať. A preto aj to budovanie tej kultúry je lepšie, keď si menšia firma a potom postupne to rastie, aby tí ľudia, ktorí sú ten základ, už to boli naučení, a oni to tak budú učiť, alebo to tí druhí budú aj vidieť. Takže budú to tak robiť. Ja by som možno ešte k tomuto chcela trošku dať tak do povedomia aj tú vec. My sa tu síce bavíme o tom, že na začiatku ti dám podpísať školenia, ale stretávam sa veľmi často s tým, že majú, ja neviem, nejakú šablónu, že dobre, toto je z bezpečnosti, toto je z požiarnej ochrany, to si vybavíme, to podpíšeme. Či už k tomu povedia pár slov, alebo nie, tak to už ako ja nechám každému na zváženie.
ale stretávam sa častokrát s tým, že v tých prvých dňoch zácviku to není o bezpečákovi. To není o tom, že bezpečnostný technik alebo požiarny technik má povedať všetky informácie a ten človek je hotový a môže zrobiť. To je o tých vedúcich zamestnancoch alebo majstroch, ktorí už ho zaúčajú na konkrétne pracovné činnosti. A tu nastáva problém, ktorý trošku sa pozabúda, že zamestnávateľ prostredníctvom teda týchto svojich vedúcich zamestnancov je povinný nepustiť človeka alebo tých prvotných dňoch, čiže neprideliť mu vykonávanie práce, až pokiaľ nie je zrozumiteľným a preukázateľným spôsobom zacvičený, zaučený, prípadne prakticky vycvičený. A je tam veľmi dôležité práve to preukázateľným spôsobom. Možno, že by si mali aj túto vec zobrať k srdcu práve vedúci zamestnanci. Oni majú mať tiež nejaký svoj checklist, nejakú osnovu, kde preukázateľne dá podpísať. Dnes sme si spolu prešli všetky tieto pracovné procesy pri takýchto a takýchto pracovných strojoch. Tu sa mi podpíše zamestnanec, že naozaj reálne to so mnou prešiel a ja dávam svoj podpis ako vedúci zamestnanec, že ja som ho oboznámil, pretože aj tak mám za ňo zodpovednosť. Áno, to vlastne, keď sa šetria pracovné úrazy a často ide tá vina na strane zamestnanca alebo do nejaké to percento, tak sa robí zápis tej škodovej udalosti a tiež tam okrem, často sa aj sociálka, keď to zabudne poslať, sociálna poisťovňa sa dožaduje, okrem teda tých zákonných povinností, že či bol s nejakým bezpečným pracovným postupom a tak ďalej oboznámený, čiže to sú veci, ktoré sú určite za mňa tiež potrebné. Aj s návodmi na obsluhu, na to sa presne úplne zabúda a potom, že a teraz čo s tým, čo mu mám dať zadnú stranu návodu podpísať? Nemusia, ako netreba dať, že na každý návod na obsluhu z jednej strany nech sa mi všetci podpisujú. Jasné, že keď tam bude mať 400 zamestnancov, no tak mi nebude stačiť tá jedna zadná strana, ale kľudne aj samostatnú prezenčku alebo mať nejaký systém. Dneska sme už moderná, inovatívna krajina, síce na chvoste, ale začíname byť. Tak ja neviem, nech si vytvoria formuláre, ktoré proste tomu človeku dajú a ček, pekne prejsť aj v malých firmách, lebo korporáty je pravda, že sú na toto zvyknutejší, pretože sa to nosí možno aj zo zahraničia. Tam to už funguje aj dlhšie ako tu, alebo možno precíznejším spôsobom, ale menšie firmy, ktoré nepatria ani do strednej firmy, ale sú to skôr veľkostne tie malé firmy, tak takéto veci úplne pozabúdajú. Áno, tam to úplne absentuje, ale zase tam je to o tom, podľa mňa, že to, čo si povedala ty, že mnoho, ja budem hovoriť, že všetci, ale mnoho z nich to bere ako len niečo, čo potrebujem mať za sebou, hej. No. A hovorím, že zase je to podľa mňa ten zlý prístup, ten horší prístup. Inak ja by som ešte, keď môžem, doplnil, že by sa bavíme o tých školeniach a tak a tie, čo sú podstatné veci, ale teda úplne ten akože prvý krok ešte pred tým všetkým, veľmi dôležité je za mňa aj lekárska prehliadka, ktorú máš pri nástupe, pretože zamestnávateľ aj v rámci toho zákona ťa musí prideľovať na prácu na základe toho zdravotného stavu, teda fyzických a psychických schopností, hej, ktoré máš. Čiže veľmi často sa na toto zabúda, respektíve... Čak pôjde o týždeň, nie? Veď uvidíme, čo je po týždni, či bude z neho niečo a potom ho pošlem na lekárskú prehliadku. Presne tak, ako hovoríš, že toto sú také veci, na ktoré sa zabúda. Dokonca, a prípadne môžeš ma aj doplniť, že teda, či hovorím správne, ale myslím si, že áno, aj pri zmene pracovnej pozície, že je potrebné absolvovať tú lekárskú prehliadku. Tak. Čiže to sa veľmi často na toto zabúda, pretože však som v rámci jednej firmy. Áno, stále mám tú istú zmluvu, veď som iba dodatkom zmenil, že už to, ja neviem, nebude upratovačka, ale zmením ju na nejakú vedúcu skladu. No omyl. Presne je to nová pozícia a k tomu k istému zamestnancovi sa pri zmene pozície pracovnej diametrálne mení aj pracovná činnosť. A ja musím vedieť, že vedúca skladu, ktorá má úplne inú náplň ako upratovačka, môže vykonávať aj po zdravotnej stránke, o tej odbornej, to je to školenie, ale po tej zdravotnej stránke, že či vôbec môže ona vykonávať takéto práce. Presne tak. Lebo môže byť oklieštená tým, že nejaká skladnička potrebuje aj ručnú manipuláciu s bremenami riešiť, prekladať naozaj tie 15-kilové bremená a tak ďalej. Kdežto upratovačka, dobre, povedzme si, ten kýbel má 5-7 kilov, keď je totálne plný, ale to nenosia. To znamená, že lekár nepotreboval oklieštiť možno nejakých strop 10 kg, kdežto pri skladničke zrazu hop. Ale veď táto pani nemôže dvíhať kvôli
nejakým svojim iným diagnózam, ťažšie bremeno ako 10 kg. A čo teraz? Mám skladničku a ona musí zdvihnúť 15 kg. Presne tak. Toto je vec, ktorá, hovorím, veľmi často absentuje, aj často aj my, keď teda chodíme po tých klientoch, alebo teda aj budúcich klientoch, keď sa tam niekde pohybujeme, tak keď takáto vec sa spomenie, tak tí ľudia, alebo tie pani slečny, ktoré sú často na HR, alebo takto, tak pozerajú, že nevedia, nemajú túto informáciu. Čiže za mňa je to tiež veľmi potrebné spomenúť v rámci či už toho podcastu, ale v rámci takej nejakej všeobecnej vedomosti, aby tí zamestnávateľia mali a vedeli o tomto. A tak tiež veľmi sa často stretávam, zabúda sa na administratívu. Aj administratívne práce sú práce, ktoré sú rizikové. Mnohí si myslia, že čo je rizikové na tom, sedieť pri stole v office a piť kávičku a sem tam ťuknúť do počítača. No, tá doba je, myslím si, že preč. A dneska už len neťukáme sem tam do počítaču, ale naozaj všetci, ktorí pracujú v tej administratíve, môžu to byť projektanti, ktorí naozaj kreslia a tak ďalej. Tiež je to v úvodzovkách administratívna práca. Ale je to non-stop dívanie sa, alebo záťaž na oči, je to záťaž na chrbticu, na kostrovo-svalové, ústrojenstvo a tak ďalej, na psychiku, pokiaľ budem sedieť a vybávať reklamácie, lebo aj to je administratívna práca, pravda, ale zabúda sa na to. A potom aj tá periodicita, samozrejme. Ale v tých úvodných určite je potrebné na to myslieť a ja teda aj osobne, aj po konzultáciách s rôznymi inšpektormi odporúčam, aby sa neposielali zamestnanci týždeň pred nástupom do práce na tú lekárskú prehliadku. Lebo ten človek vlastne musí absolvovať lekárskú prehliadku po nástupe do práce, čiže oficiálne, keď podpíše so mnou nejaké už pracovné zmluvy, nástupy do práce, ale pred začiatkom pracovnej činnosti. Čiže tam treba vytvoriť ten priestor časový na lekárske prehliadky, na školenia, zácviky a tak ďalej. Môže to byť kľudne týždeň. To nie je oklieštené prvou hodinou. Je to aj týždeň, ale stále je v zácviku, len potom je otázne, že sa mu stane po 2 hodinách po nástupe úraz a bol ten človek zdravotne spôsobili na výkon tejto práce? Neviem, lebo ešte nestihol ísť k lekárovi. Hej, takže ako je to možno trošku aj nešťastne, nebudeme si klamať, nedá sa to 100% určite vyriešiť. Ideál je taký, že naozaj prvé týždne alebo prvý týždeň po nástupe by mal človek vybavovať všetko a následne potom ďalší týždeň sa zacvičovať alebo mesiac a tak ďalej. Nemáme čas v dnešnej hektickej dobe na to, ja to plne chápem, ale treba si naozaj zvážiť, že pri niektorých pracovných činnostiach, najmä v tých výrobných procesoch, radšej uvoľním toho človeka hneď ten prvý deň, nech si povybavuje všetky potrebné náležitosti a začnem s ním až na druhý deň. Za mňa z tohto dôvodu, keď by som trošku chcel byť taký kontroverzný, je fajn mať či už nejakého, by som povedal, lekára, ktorý je firemný alebo nejako zazmluvnený, pretože dneska narazíš napríklad na taký prípad, alebo to nie len zo súkromného života, ale z toho takého pracovného, že ty teda potrebuješ lekárskú prehliadku na nástup do práce, hej, ale tam budeš pracovať. Ale doktor rozhodne, že máš možno nejaký vek a chce od teba ešte vyšetrenie sluchu, očné a podobne. A v závislosti od toho, kde si zaradený v kategórii. A ty zavoláš svojej, alebo teda keď nemáš firemného lekára očné, a ona ti povie, že najbližší termín je o 2-3 týždne, alebo 2-3 týždne. A ty potrebuješ chodiť do tej práce. Čiže s tým je veľký problém, ale teda ako to vieme, že to je v súkromnom živote, nielen v tom pracovnom, tie časy a čakačky. Alebo na plúcne, tam, kde potrebujú ísť, to sú fakt takže čakačky. preto hovorím, že je fajn, alebo to možno také odporúčanie, že teda mať zazmluvneného nejakého toho lekára, lebo predsa ten vie promptnejšie vyriešiť tieto veci. Takže asi tak. Super, Tomi. Ja som ťa sem vlastne zavolala aj kvôli tomu, že toto bol napríklad táto jedna z tém, je podnetom práve od našich poslucháčov podcastu, čo sa ja veľmi naozaj teším, že už sa začína víriť voda okolo bezpečnosti a začína to byť aj téma, ktorá je aspoň trošku malým chrobákom v hlave ľudí. A dúfam, že tí, ktorí tento podnet dali, tak aj si niečo od toho odnášajú a okrem toho aj teda ostatní iní naši poslucháči. A ja by som bola veľmi rada a teda by som apelovala kľudne na našich poslucháčov, divákov. Ak máte ďalšie otázky, píšte. My sa to budeme snažiť zaradiť do našich podcastových dielov a posnažíme sa vám dať
čo najpodrobnejšiu možno odpoveď alebo nejaké tipy a rady, ktoré máme aj my z našich skúseností. Pokiaľ teda budete chcieť niečo naozaj veľmi špecifické riešiť, tak sme k dispozícii ako spoločnosť OCSAS na bezpečnostno-technické a požiarne služby, takže kľudne sa môžete na nás obrátiť. Ale rovnako by som chcela vyzvať aj poslucháčov a divákov. My vás tu veľmi radi privítame aj ako hosti. Ak máte nejakú tému, o ktorej by ste vedeli porozprávať a myslíte, že by bola zaujímavá, aby sa o nej dozvedeli aj iní, či už zamestnávateľia alebo zamestnanci, alebo sa chcete len spropagovať, kľudne. Dvere naše sú otvorené, nakontaktujte sa na nás a veľmi radi vás tu uvítame ako hosti a dáme spoločný nejaký veľmi zaujímavý diel. Tomi, ja by som možno ešte na záver, keďže vždycky zakončujeme epizódy nejakými tipmi a radami, môžeš mi zhrnúť vlastne, čo je asi také úplne, že top v jednotlivých kratulinkých bodoch v prvý deň alebo v prvotné dni po nástupe nového zamestnanca. Samozrejme, v rámci nelegálnej práce ten človek už musí byť zahlásený na sociálnej poisťovni a mať podpísanú zmluvu. Čiže od toho momentu nejaké rady a tipy. Takže začal by som úplne takými najzákladnejšími v stručných bodoch, teda absolvovať tie školenia, či už sa bavíme o školení BOZP, o školení požiarnej ochrany. Absolvovať znamená, že teda dostanete nejaké informácie základné, ktoré potrebujete vedieť. Ten človek by mal byť oboznámený s rizikami, to je veľmi podstatná vec. Tak ako sme spomenali, vedúci pracovníci, veľmi dôležitá úloha. Ísť dobrým príkladom v prvom rade, tým správnym príkladom, oboznámiť ich s tým pracovným prostriedkom, s ktorým budú pracovať. Nie len, že sa postavím a poviem, ale teda, ako si ja ty povedal, preukázateľne vysvetliť mu, prideliť mu tie OPP, ktoré má mať, už keď sa ide pohybovať po tom pracovisku. Samozrejme, keď pracuje pri tom stroji, na čo sa používajú tie OPP. No a potom snažiť sa udržovať takú tú kultúru tej bezpečnosti, to tak na záver, ja to stále budem opakovať, lebo ide to od tých ľudí, od toho manažmentu, čiže snažiť sa tých ľudí motivovať, aby teda pracovali tak, ako majú bezpečne a určite potom tie výsledky sa určite dostavia. Čiže ten prvý deň, keď to mám tak zhrnúť na záver, je veľmi dôležitý u toho nového zamestnanca, ktorý príde, alebo či už ide robiť prvý deň na inú pracovnú pozíciu v rámci tej firmy, je veľmi dôležitý a treba si na ňom naozaj dať záležať a držať všetko to, čo sme spomenuli, také tie nejaké základné veci a pravidlá. Díky, Tomi. Ďakujem ešte raz ti veľmi pekne aj za to, že si prišiel trošku so mnou podebatovať na tieto témy ohľadne bezpečnosti aj z praxe a teším sa na ďalšie epizódy a na vás poslucháčov a divákov a ďakujem vám za váš čas a majte sa krásne a prajem vám bezpečný a príjemný deň. Ďakujem veľmi pekne, Lenka, dovidenia poslucháči a snáď na budúce sa znova stretneme. Určite áno. Pekný deň. Krásny deň.